Dobrý deň, moje meno je Filip Silvestr a od roku 2018 pracujem ako realitný špecialista. Môžete sa pýtať, je to dostatočne dlho na to, aby ste mi dokázali zveriť svoje najdôležitejšie životné rozhodnutie? No vďaka skvelému tímu, ktorého som sa stal súčasťou a vzdelávaciemu systému, som pomohol nájsť nové bývanie rodinám a ľuďom v hodnote takmer 2 milióny eur. Čo je pre mňa ale najdôležitejšie, či už sa jednalo o bežný jednoizbový útulný byt alebo exkluzívny penthouse s takýmto výhľadom, obidve zúčastnené strany sa v prvom rade cítili počas celého procesu bezpečne. Aby bol predaj úspešný, na začiatku je najdôležitejšie nastaviť správnu stratégiu, profesionálnu prezentáciu a online marketing. Vďaka profesionálnemu homestagingu, foto a video prezentáciám dokážeme výrazne zvýšiť atraktívnosť vašej nehnuteľnosti a pravdepodobnosť toho, že si ju spomedzi obrovskej ponuky záujemcovia vyberú ako svoje nové vysnívané bývanie. Následne sa moji skvelí kolegovia, finanční špecialisti postarajú o to, aby kupujúci získal najlepšie možné financovanie a celý proces tak pod jednou strechou prebehol hladko, bezpečne a bez zbytočného stresu. Všetkým klientom sa chcem touto cestou poďakovať za prejavenú dôveru a spätnú väzbu. Ak aj práve vy ste v situácii, kedy chcete niečo zmeniť na svojom bývaní, budem poctený, ak sa mi ozvete. Broker Consulting. Financie. Reality. Spolu.